Dobre, niečo je. Dobre. V súčasnej dobe reprezentanti Slovenskej republiky v hasičskom športe sú v prípravnej fáze, kedy teda v zimnej príprave mali za úlohu niečo nabehať, nejaké objemy a teraz ja ako hlavný tréner si overujem ich výkonnosť a takisto aj na akej úrovni je ich technika prevedenia disciplín, pretože hasičský šport je veľmi náročný na rôzne prvky, ktoré oni musia zvládnuť, technické prvky. Takže, ako kolega hovoril, súťaží sa v 4 disciplínach. Vo výstupe do 4. podľažia cvičnej veže 100 metrov s prekážkami, ďalej máme štafetu 4x100 metrov s prekážkami, no a kráľovskú disciplínu požiarny útok. Všetky tie 4 disciplíny sú dôležité. Prvé dve, ktoré som vymenoval, sú vlastne individuálne disciplíny a kolektívne disciplíny sú tá štafeta a požiarny útok. Môžem povedať, že hlavne v požiarnom útoku, keďže Slovensko žije požiarnymi útokmi, sme získali tie najväčšie úspechy, či už na olympiádach CTF alebo na majstrovstvách sveta v hasičskom športe. V súčasnosti sa pripravujeme na 2 majstrovstiev sveta. Jedny majstrovstvá sveta budú v Čechách, vo Svitavi v júli a tam sa zúčastnia aj z týchto chlapci, ktorí ešte nemajú viac ako 24 rokov. Sú to vlastne mládežnícke majstrovstvá sveta do 23 rokov a okrem toho na tej istej súťaži budú súťažiť aj dorastenci, aj dorastenky a taktiež tieto tu vlastne dorastenci a dorastenky. To som doplietol, to sa asi vystrihne, nie? Dobre, niečo sa toto. No ale hlavnou súťažou pre týchto chlapcov, profesionálov, je účasť na majstrovstvách sveta v Kazachstane, v Almate, ktoré sa uskutočnia v septembri tohto roku. Čiže vlastne celá táto hlavná príprava spočíva vlastne v tomto vyvrcholení. No čaká nás ešte ťažká cesta, pretože konkurencia je vysoká, renome naše je celkom dobré, takže aby sme nesklamali našu hasičskú športovú verejnosť, tak chlapci sa snažia, aby obstáli na týchto majstrovstvách sveta. Dá ste trošku tak aj načrtli, že ako to je vlastne na medzinárodnej úrovni? Na medzinárodnej úrovni, hlavne v tých požiarnych útokoch, môžem potvrdiť, že patríme medzi špičku. Hej. Z pravidla sa nikdy nevraciame bez medaile. Môžem pochváliť chlapcov, že napríklad na majstrovstvách sveta v Odese, na Ukrajine teda, boli majstri sveta v tejto disciplíne a taktiež minulého roku nič, to sa vystrihne, to bolo predminulého roku, lebo sme sa nezúčastnili v Koreji. Predminulého roku boli vicemajstri sveta v tejto disciplíne. Minulého roku sa konala veľká olympiáda CTE vo Francúzsku, v Mulhouse a naši chlapci znovu zabojovali, skončili celkovo na 4. mieste a požiarny útok vyhrali, takže sa stali vlastne olympionikmi, víťazmi. Čiže je to obrovský úspech pre slovenský hasičský šport. Organizujete aj sústredenia s týmito hasičmi z iných štátov? Tak medzinárodné sústredenia sa viac menej nekonajú. Viac menej je to tak, že každý tím v jednotlivých štátoch sa pripravuje sám. Spoločné sústredenia sa nekonávajú, ale viem o tom, že keďže tento šport vyšiel alebo má korene z Ruska, takže tam má aj najväčšie tradície, aj sú tam najlepší tréneri, takže sú pozývaní aj na sústredenia do iných štátov, kde sa pripravujú. Zatiaľ to u nás nie je, ale možno by to bolo aj lepšie, keď to aj tak bolo. Takto najviac hasičov máte z akých krajov? Od tohto Žilinského? Možno povedať, že je to rôzne. Nemôžem špecifikovať, že tu alebo z tohto kraja, ale raz je to viacej, čo aj zo západoslovenského kraja, alebo niekedy prevažovali aj z kraja Prešovského, takto.
Nemôžem potvrdiť tak, že by to bolo len z toho kraja najviac tých ľudí. To som len nejak tak chcela vedieť, pre zaujímavosť. Ale v súčasnosti, pretože je to rôzne, naša profesia je taká, že niektorí pracujú, aj keď sú odtiaľto, pracujú povedzme, že v Bratislave alebo takto, takže všetci sme jedna rodina. A na Lešť ako často zvyknete chodiť? Ako? Na Lešť. Na Lešť to je zase iná kategória, pretože my sme profesionáli a v rámci školenia a výcviku máme určité úlohy a jednou z úloh je aj zdokonaľovanie sa v odbornosti. No a podľa plánu, ktorý vypracuje prezidium Hasičského záchranného zboru, sa potom zúčastňujeme aj na týchto zdokonaľovacích cvičeniach. Dobre. Myslím, že sme všetko. Môžem ešte spomenúť niečo, hej, že takto, môžem? Hej. Minulého roku v jeseni sa konala konferencia v Almate v Kazachstane, na ktorej sme sa zúčastnili a rozhodlo sa, že budú zriadené teda aj, alebo sa uskutočnia aj majstrovstvá sveta dorastencov, dorasteniek a žien, čo vlastne je prvé, ktoré sa vlastne, tak ešte raz toto zmažeme, lebo som tam sa pomýlil, dorastencov nie, lebo dorastenci už mali. Takže začnem znova, môžem? Hej. Minulého roku v jeseni sme sa zúčastnili na konferencii v Almate, v kazachskom meste Almata, kde sa na tejto konferencii dohodlo, že budú prvé majstrovstvá sveta dorasteniek, žien a dorastencov v českom meste Svitavy. A my sme na to zareagovali a taktiež chlapci, ktorí sú vlastne v reprezentácii, sa ujali trénerských funkcií veľmi zodpovedne a v súčasnosti prebieha fáza prípravy na tieto majstrovstvá sveta a dúfame, že tam obstojíme. Dobre. To len tak na okraj, že by to bolo také nejaké, keď sa chce niečo, že by sa zosekalo, no tak Určite môže aj toto byť. Hej. A vy odkedy